Rok sa s rokom zišiel a mne opäť pripadla milá povinnosť srdečne vás privítať v našej malebnej obci Podzánčok v prírodnom amfiteátri tu pod Dobroňovským hradom. Zaželať vám krásne sobotnejšie popoludnie. Pôvodne som chcel tancovať s našimi súboristami, ale keďže mám zlomený stavec a korzet na chrbte, tak mi pripadla táto povinnosť a budem moderovať dnešné popoludnie. Krojovaný sprievod práve dorazil spred obecného úradu a všetci účinkujúci sa tešia na svoje vystúpenie. Tento rok sa stretávame už jubilejný 20. krát. Čas rýchlo beží a dovolím si teda pozvať na pódium pána starostu Martina Babiaka a požiadať ho o slávnostný príhovor pri príležitosti jubilejného 20. ročníka folklórnych slávností v Podzánčoku. Vážené dámy, vážení páni, milá mládež, dovolte mi, aby som vás privítal všetkých pod Dobroňovským hradom na 20. ročníku folklórnych slávností na svätého Jána. Prajem vám všetkým príjemnú zábavu, aby ste sa u nás dobre cítili, aby ste si odnesli pekný umelecký zážitok a keď sa do našej obci niekedy vrátite, vždy budete u nás srdečne vítaní. Ešte raz vám prajem všetkým príjemnú zábavu. Ďakujem pekne. Teraz máme v scenári s mojou kolegyňou trošku naťahovať rozhovor, aby sa starosta stihol prezliecť, keďže vystupuje s našimi folkloristami. Ale tento čas využijeme na to, aby sme poďakovali našim sponzorom a ľuďom, ktorí nám pomohli, alebo teda aj organizáciám, ktorí nám pomohli s prípravou dnešného podujatia. Takže podujatie dnešných slávností finančne a sponzorsky podporili Ministerstvo kultúry Slovenskej republiky, Banskobystrický kraj samosprávny, firma Drevostav SRO Zvolen, inžinier Zdenko Francisci, firma Dobré okno Zvolen SRO Jan Bartko, Poľovné združenie Turňa Podzánčok Michalková, Poľnonákup Slatina akciová spoločnosť, Senoble akciová spoločnosť Zvolen, Komunálna poisťovňa akciová spoločnosť Banská Bystrica, rodina Škodová Podzánčok, inžinier Viktor Zubaj, Krupinský dvor SRO a Nikaliker SRO Sebedín, pán Strieborný. Odovzdávam slovo mojej kolegyni. Rádko, ďakujem za slovo. Tak ako už povedal, budem mu pomáhať, aby to zvládol. A rada by som si s vami zaspomínala. Ja som teda Brindiška Pozámocká a veľa som sa naučila za tento čas, ako som dostala za úlohu moderovať tieto slávnosti. Takže idem spomínať s vami. Predchádzajúce ročníky. Prvý ročník sa konal 24. júna 1995. Predstavili sa deti z Podzánčoku, detský divadelný súbor s hrou Zlatý kvet z Tatranskej doliny, folklórna skupina z Hontianských Moraviec a z Hontianských Nemiec. Večer sa konala vatra na kopci a potom Jánovská zábava s ľudovou hudbou Ďatelinka. V nedeľu 25. júna sa v tomto očarujúcom prostredí pod hradom konala aj svätá omša, ktorú celebroval dôstojný pán Anton Sojka a hudobne doprevádzal magister František Judiak. Druhý ročník. Bol 22. a 23. júna 1996. Účinkovali domáci súbor Matičiar, Dobronás Dobrej Nivy, Hontianske Nemce a folklórna skupina z Hriňovej. Privítali sme družobných Matičiarov z Jurkova a Krempach v Poľsku. Bohoslužby boli ekumenické a program pokračoval aj v nedeľu folklórnym súborom Poľana Zvolen, Zornička Zvolen a vojenským súborom Jánošik. A teraz poďme do súčasnosti. Udržiavanie ľudových zvykov má v Podzánčoku hlbokú tradíciu. Vďaka finančnej i materiálnej podpore občianskeho združenia pre krajší Podzánčok a obecného úradu Podzánčok pôsobia v Podzánčoku okrem divadelnej činnosti dve folklórne zložky.
detský folklórny súbor Chrustárik a dedinská folklórna skupina Podzámočan z Podzámčoku. Folklórna skupina už pracuje od 50. rokov minulého storočia. V tomto zložení sú aktívni od roku 2004, kedy nahrali a vydali prvé CD-čko s názvom Cez Podzámčok tečie bystrá vodička s ľudovou hudbou Ďatelinka pod vedením Ondreja Molotu. Uchovávajú a približujú divákom tradičné piesne a zvyky obce Podzámčok, ako sú svadba, fašiangové zvyky, krstiny, priatky, jánske zvyky a mnoho ďalších. Dnes sa predstavia pásmom s názvom Regrúti, ktorým si pripomenieme žiaľ a smútok, ktorý prežívali naši starí rodičia a rodičia pri obdržaní správy o povolaní mužov do vojny. Ľudovú hudbu podjavorská muzika povedie primáš Michal Brodiansky. S touto hudbou spolupracujú 4 roky a zúčastňujú sa spoločne už niekoľkých vystúpení v Bratislave, v Hrušove, v Pliešovciach, v Helpe a podobne. Veríme, že sa vám bude vystúpenie páčiť. Nech sa páči Podzámočan. I marný som ja jeden človek.
môj, a čože ti tak žalostne? Ale teďka, frajerka ma nahala. Jaj, nič si ti z toho nerob. Veď dievčenec je ako maku. Ja sa ja zmárnim. Jaj, nerúchajže sa. A dobre, zverbovať sa dám. A už aj tak idem. Ženi, no počuli ste to vraj zverbovať. Jaj. Prší dáš, košielkami modne. Prší dáš, košielkami modne. Čo vyšívala moja milá modne. Čo vyšívala moja milá modne. Keď ju vyšívala, pekne si spievala. Keď ju vyšívala, pekne si spievala. Keď ju udala, žalostne plakala. Keď ju udala, žalostne plakala. Na čo ti, môj milý, tá košielka bude? Na čo ti, môj milý, tá košielka bude? Ty pôjdeš do vojny, kto unosiť bude? Ty pôjdeš do vojny, kto unosiť bude? Keď pôjdem do vojny, vezmem si ho sebou. Keď pôjdem do vojny, vezmem si ho sebou. Budem sa s ňou tešiť, ako milá s tebou. Budem sa s ňou tešiť, ako milá s tebou. Chlapi, čože vy tú vojnu tak spomínate? Hadám sa vám bojovať zachcelo. Jaj, nož ale a či ste počuli? Vraj sa vojna chystá. Písmo prišlo. Lukáš? Ach, na môj druh. V ruskej krajine nie do pokoja. Píše ruský král do nášho kraja, že vyšli a všetci, že je on tam najväčší, že sa nebojí celého sveta, že je on a všetci, že je on tam najväčší, že sa nebojí celého sveta. A keď dopočul náš horský král, že ruský král smutný befel dal, starajte mi, pán Damas, už ja idem preč od vás, už ja idem, tá na druhý čas. Starajte mi, pán Damas, už ja idem preč od vás, už ja idem, tá na druhý čas. Slnko obratom mesiac zatočil, nášu horský král šablou zatočil. Rusom hlavke padali, ruské ženy plakali, že im výhuhy rúžou zajali. Rusom hlavke padali, ruské ženy plakali, že im výhuhy rúžou zajali. 500 zajali, 1000 zabili, a tí ostatní, tí sa len bili. Už chodili, ale sa im točili, že musia trpeť, všetci a bez viny. Už chodili, ale sa im točili, že musia
hádam chystať. Čo nám už prichodí? Poďme pomaly. Podaj sa zlámala, tá vojenská miera. Podaj sa zlámala, tá vojenská miera. Pod kerou mi vzali mojeho frajera. Jedni ho mi vzali, druhí ho čakajú. Jedni ho mi vzali, druhí ho čakajú. A tomu tretímu koníčka sedlajú. Sedlajte, sedlajte, koníčka bráni ho. Sedlajte, sedlajte, koníčka bráni ho. Na ňom sa ponesie do poľa šíriho. Do poľa šíriho, hajka zelenýho. Do poľa šíriho, hajka zelenýho. Tam život položí za pána svojho. Tam život položí za pána svojho. Rozveselí každý kopec, rozveselí, ale málo, čo sa pustí zárok presmívalo. Rozveselí, ale málo, čo sa pustí zárok presmívalo. Počkajte, grudky prihývalo, od pána cisára kufre na voz, po nevranie, čo kufre grudky sedá dane. Kufre na voz, po nevranie, čo kufre grudky sedá dane. Keď sme na tie vozy posadali, tie naše mamičky zaplakali. Jaj, mamičky, čo plačete? Když na nás bojovať nepôjdete. Jaj, mamičky, čo plačete? Když na nás bojovať nepôjdete. Jaj, tak už daj, dete. Pravda, mamko. Rozlúčať sa nám už treba. Befel je befel. Za rodičovskú lásku vám ďakujeme. Ťažké dni prídu, všetci myslíme Boha o milosť prísť. Ale ešte ostatní raz, s frajerkami zatancovať. Som zvolenie.
drží a krížik nám prichystá. Som hovoril, že teraz čo stále mladí, tak tomu sme robili strechu, tak to ide naproti. Dom napravo. Po úvodnom vystúpení domácej folklórnej skupiny Pozámočaň si opäť trošku zaspomíname. Tretí ročník folklórnych slávností v Pozánčoku sa konal 28. júna 1997. Na slávnostiach sa divadielkom